Len rok aj niečo zostávajú Rusku a Putinovi do nových prezidentských volieb. Generálku si urobili cez víkend vo voľbách do štátnej dumy, teda do dolnej komory ruského parlamentu. Dopadli tak, ako Putin očakával. Aké bude teraz Rusko a čo od neho môžeme čakať? Napríklad na Ukrajine. Aký význam mala nedávna večera premiéra Fica s prezidentom Putinom v Kremli? Budú Rusi posielať plyn aj naďalej cez nás? Podporia ministra Lajčáka na šéfa OSN. Aj o týchto otázkach sa dnes pobavíme s riaditeľom Výskumného centra Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku Alexandrom Dulebom. Pán Duleba, dobrý deň, vítajte u nás. Pekný deň. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. No najskôr snáď váš komentár k výsledku ruských parlamentných volieb do dolnej komory parlamentu. Ja len spočítam to, že jednotné Rusko prezidenta Putina 44%, liberálni demokrati 18,4%, komunisti 17,2%, no a spravodlivé Rusko 6,2. Trošku poopravím tieto výsledky, pretože vlastne... Oni vychádzajú z tých predbežných čísel? Vychádzajú, ale hovoríte vlastne o voľbách, ktoré sa konajú proporcionálnym spôsobom na základe kandidátnych listín strán, a to je polovica parlamentu. Čiže ja som vlastne teraz povedal, ako by tie voľby do polovice parlamentu, áno? Áno, ste povedali vlastne kvázi tie výsledky, čo sa týka volieb do polovice parlamentu, avšak po zrátaní predbežných výsledkov volie v jednomandátových väčšinových obvodoch, čo sa volí druhá polovica parlamentu, 225 poslancov, tak to vychádza tak, že to jednotné Rusko bude mať asi 70% výsledok. Čiže definitívna väčšina proste. Ústavná väčšina. Vyzerá to tak, že budú mať viac než 320 vlastne poslancov v štátnej dume, s tým, že na ústavnú väčšinu je potrebných 301. To je obrovský výsledok, ale to som sa povedal, že tie ostatné strany, čo som hovoril, tak to sú ale tiež predsa také akoby... Viac menej sa potvrdili sa očakávania. Možno viac trošku získali komunisti, než sa očakávalo. Rátalo sa výsledok okolo 10%, majú skoro 14%. Uh-huh. Rátalo sa, že Žirinovský bude mať zhruba tých 11-12, mať cez 13. No a takisto spravodlivé Rusko cez 6%, čiže to sú strany, ktoré sa priamo teda boli zvolené do parlamentu. No a samozrejme, výsledok opozície je dosť biedný. Jabloko vlastne najúspešnejšie 3% a potom tie ostatné strany, Parnas, Navalny a podobne, tak menej ako 1%. Je to výsledok, ktorý si želal Vladimír Putin? Takto, na jednej strane určite áno, pretože vlastne dáva mu to perfektné východiskové pozície pred prezidentskými voľbami, ktoré sú v Rusku kľúčové, pretože to je prezidentský systém a v podstate prezident je kľúčová autorita v celom tom systéme. Má nielen výkonnú moc, ale kvázi cez dekrety môže mať aj legislatívnu. Tým, že bude mať vlastne lojálnu štátnu dumu, nebude musieť využívať ten inštrument tých dekretov a proste ten parlament bude schváľovať to, čo bude potrebovať. Ale jedna dôležitá vec, ktorú treba povedať pri týchto voľbách, je účasť. Pretože účasť je najnižšia, odkedy sa v Rusku konajú voľby, teda od konca Sovietskeho zväzu až po súčasnosť. Je to najnižšia účasť, je to 47%. Porovnajme to s pred 5 rokov? To bolo cez 64%. Tak, to je obrovský pokles. Je to obrovský pokles, ale najmä ide o pokles vo veľkých mestách. V Moskve prišlo k urnám iba 28% pravoplatných teda voličov, v Petrohrade okolo 30% a podobná situácia je v ďalších veľkých mestách. A to je ten paradox, ktorý máme vlastne dnes v roku 2016, ak to porovnáme so situáciou po parlamentných voľbách 2011, kde práve vo veľkých mestách začali protesty proti výsledkom volieb, pretože jednoducho boli dôvodné podozrenia z ich sfalšovania, podobne ako sú aj teraz, pretože objavili sa videá, kde jednoducho ktoré zaznamenávajú to, že jednoducho pracovníci volebných komisí, na ktorých okrskov proste vhadzovali akože lístky volebné ako do urien a podobne. Čiže... Predpokladám, že v prospech Putina a jeho kandidátov. To už nevieme takto povedať, nepozerali sme, čo tam bolo v tých obálkach, ale predpokladáme, že áno. No, čiže... To, že ruské voľby majú svoje špecifika a vždy tam funguje ten administratívny faktor, to je proste už vec, ktorú každý viac menej akceptuje. Iná vec je, že vlastne tí ľudia, ktorí vo veľkých mestách proti tomuto protestovali v roku 2011, v roku 2016 neprotestujú a svojou neúčasťou na týchto voľbách vlastne hovoria o tom, že vo veľkých mestách v Rusku nastáva niečo ako politická apatia. Čo to znamená pre Putina, pre jeho režim? Je to pre neho problém, alebo naopak vôbec nie? Lebo zas narážam na to, že prezident Vladimír Putin a ten jeho aparát častokrát sa chváli fantastickými výsledkami prieskumov verejnej mienky, kde tá podpora je proste obrovská na úrovniach 80 a viac percent. Osobne prezident Putin sa neangažoval v predvolebnej kampani v týchto parlamentných voľbách, ale proste všetky tie strany, ktoré boli zvolené do parlamentu, absolútne súhlasia, podporujú
vnútornú a zahraničnú politiku prezidenta Putina. Uh-huh. Nikto z nich sa proti nemu nevymedzil. Ano. Tí, ktorí tak urobili, tí proste skončili hlboko pod 5%. No dobre, ale ak tá voličská podpora je vyjadrená tou slabou účasťou, z toho si on nebude nič robiť? Jednoducho, v veľkých mestách stredná vrstva predstavuje veľký otáznik pre budúcnosť ruskej politiky. Pretože ani tá volebná mašinéria zrejme jednoducho nie je schopná tých ľudí osloviť, dostať ich urnám, a to sú ľudia, ktorí majú na vec zrejme iný názor. Uh-huh. Ale keďže vedia, že nemôžu veci zmeniť, proste ako do tých volieb nešli. A otázne je samozrejme, že ako sa budú správať v tých ďalších voľbách a či vôbec sa to taká apatia, by som povedal, alebo také rozčarovanie z toho, že roku 2011 vlastne ich protest bol zbytočný, že jednoducho pôjde dostrať... Či budú mať vieru, proste či sa nájdú politici, ktorí budú schopní osloviť toho voliča, ktorý nebol voliť v týchto voľbách. Ja by som to, čo teraz hovoríte, úplne na záver prepojil ešte s jednou otázkou, čo vlastne s Ruskom ďalej, ale ešte tu mám dve zásadné témy. Hlavne tá jedna, že čo teraz vlastne vôbec sa od Putina a od Ruska v tých najbližších mesiacoch aj v súvislosti s prezidentskými voľbami očakáva. A teraz ja to nechcem spájať s tým, hej, že boli olympijské hry v Soči, niečo sa stalo, Putin niekde vyrazil so svojimi vojakmi, že boli zase nejaké hry niekde v Južnej Amerike, tiež niečo sa stalo. Čiže, ale v zmysle je tu niečo, lebo teda všetci hovoria, že Putinova politika je veľmi nečitateľná, nepredvídateľná, dá sa vôbec niečo očakávať teraz, aby posilnil ešte viac podporu a... Jedna vec je posilňovať alebo manažovať tú podporu, ktorú má doma. To sa darí, to je ako bez debaty. Mašinéria funguje perfektne. Propaganda, televízia, média, politické strany. Všetko je to výborne nastavené a ukazuje sa, že proste tam problém nie je. Šlape to same proste. Šlape to, tak same to nešlape, ale jednoducho šlape to. Mm-hmm. Problém Ruska je to, že má hospodársky problém. To znamená, že jednoducho už v máji tohto roku sa museli vlastne skresať výdaje štátneho rozpočtu plánované na tento rok o 10%. A v prípade, že tie ceny ropy a sankcie zo strany Európskej únie a Spojených štátov a ďalších krajín zostanú v platnosti, hlavne tá finančná sankcia, tak jednoducho hrozí, že Rusko bude musieť reálne skresať o 20% výdaje štátneho rozpočtu v ďalšom období. Čo je veľmi nepríjemné práve v kontexte tých volieb, pretože jednoducho viete, akože robiť takéto opatrenia, nepopulárne opatrenia pred prezidentskými voľbami, to nie je zrejme niečo, čo by pomohlo tej Putinovej kandidatúre. Čiže ja očakávam zo strany Ruska snahu nájsť nejakú dohodu s Európskou úniou, Spojenými štátmi, vrátane sankcií. To znamená, ide o to, že jednoducho tá finančná sankcia zabraňuje prístupu ruských štátnych firiem a veľkých štátnych firiem k refinancovaniu, pretože oni si nabrali v minulých desiatkách vlastne už rokov obrovské peniaze, asi 700 miliard amerických dolárov, ktoré potrebujú splácať. Sú čo štátne firmy. No a tým, že tá finančná sankcia vlastne im zabraňuje prístupu k tým krátkym peniazom z finančných trhov. Rusko by si kľudne mohlo požičiavať. Áno. Rusko, keď vyrieši tento politický problém, on si môže začať kľudne požičiavať. Jeho zadlženosť je na úrovni nejakých 10% HDP, čo je... To je aj oproti Slovensku, my máme 52%. Ale aj porovnanie s inými krajinami, čiže proste Rusko by si mohlo požičiavať. Ako bez problému. Áno. Ale tá sankcia je problém. A tým, že tie firmy nemôžu si brať peniaze na finančných trhoch, tak jednoducho a činenia peniaze proste zadarmo nedávajú a vôbec nevnímajú finančnú politiku, ako to vnímame, povedzme my. Uh-huh. To znamená, že nedávajú peniaze za peniaze, cena peniazy nie je v cene peniazy, ale sú tu vlastnické pomery, alebo nároky na nejaké proste aktíva v Rusku a podobne. Čiže túto cesta nie je, aj keď tá Čína vlastne peniaze má a Rusi mali veľké oči v súvislosti s tým, že proste si budú vedieť požičať a budú mať alternatívne zdroje. Nie, neexistujú. Nie, rozumiem tomu. Takže je tu, narasta tu tento problém a ja teraz očakávam, že teda v prvom rade bude potrebné niečo urobiť s ekonomikou Ruska. To znamená, že to bude kľúčová výzva, treba to reštartovať. To nemôže byť len o závislosti na exporte ropy a zemného plynu. Ekonomika sa musí naštartovať. Čiže budú potrebné nejaké reformy. Myslím si, že nie náhodou Kudrin, ktorý bol v nemilosti vlastne od roku 2008, keď sa stal prezidentom Dmitrij Medvedev, tam bola taká rivalita medzi nimi, hoci bývalý minister financí Kudrin patrí k autorom svojím spôsobom toho ekonomického úspechu a rastu Ruska v tých prvých dvoch volebných obdobiach prezidenta Putina 2000 až vlastne 2006, že znovu v podstate Putin
ho svojím spôsobom povolal, teraz vedie ako centrum, proste strategický analýz, ktorý pripravuje nejaký návrh na reformu tej ekonomiky, lebo to je kľúčový problém, ktorý bude... No, a ten by sa teda mohol sťahovať na to, aby boli zrušené sankcie, aby sa všetko toto, o čom hovoríte, teda obnovilo, takže moja otázka je taká, že, lebo napríklad predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico viackrát hovoril o tom, že tie sankcie sú zbytočné, nič neriešia, treba ich zrušiť, aj teda nedávno na tej večeri pánom prezidentom Putinom hovoril, že by bol rád, keby sa medzi našimi krajinami napríklad tá obchodná výmena dostala na úrovne, ktoré boli asi pravdepodobne z tej doby pred sankciami. Čiže čo treba urobiť, alebo čo by malo Rusko urobiť, aby tie sankcie boli zrušené, aby sa k tomu vrátili. Ale ja by som dal predsa len podotázku, že či sa nepokúsi, toto, čo hovoríte, mi pripadá taký zmierlivý Putin, urobme teda reformy, dohodnime sa s Úniou, nejak vyriešme tú Ukrajinu, nevyskúša to vyriešiť, povedzme, s odkazom smerom k svojim vlastným ľuďom, k voličom v Rusku, nejakým zástupným problémom, ako napríklad, keď obsadil, anektoval Krym? Viete, ako toto sa dá riešiť takýmto spôsobom, ako že eskaláciou nejakej verejnej mienky a popularity a áno, slávy národnej hrdosti ako do určitej miery, ale to sa dalo robiť dobre v situácii... Keď boli peniaze? Keď boli peniaze. Okay. Keď ich peniazy bude menej a menej, tak jednoducho musíte vyriešiť problém, aby ste ich znovu mali. Dobre. No a toto je, znovu poviem k tým sankciám. Máme v rámci Európskej únie dohodu, ktorú proste verejne ministri zahraničných vecí všetkých členských krajín Európskej únie sformulovali 5 princípov našich vzťahov s Ruskom. Prvý princíp, na to, aby došlo k nejakej zmene, musí byť plná implementácia minských dohôd a vyriešenie situácie v Ukrajine. To sú mierové dohody teda o Ukrajine, áno? No, to je vlastne vyriešenie celej tej vojny. To znamená, že hľadáme riešenie na baze územnej integrity Ukrajiny. Teraz hovorím o kvázi republikách Luganskej a Doneckej. No a v posledných dňoch sme svedkami dosť závažných pohybov v tejto situácii, ktoré vlastne aj tak trošku potvrdzujú to, čo sme sa bavili predtým, že bude snaha zo strany Ruska proste nájsť nejaké ústretové kroky. Uh-huh. Kancelárka Merkelová v apríli sformulovala, lebo tých bodov Minskej dohody je 13. Splnil sa jeden jediný, že sa reštrukturovala tá trilaterálna kontaktná skupina v Minsku na proste osobitné skupiny, ale to je všetko, čo sa splnilo z tých 13 bodov. Keďže sa nevieme posunúť ďalej v interpretácii toho, kto by čo mal urobiť. A tá dohoda nie je taká konzekventná v tom zmysle, že vy urobíte prvý krok, bude nasledovať druhý, tretí, štvrtý. Uh-huh. To sú vlastne nejakých 12 politických cieľov, ktoré sa urobia, keď je politická vôľa a nie je tam žiadna následnosť, čiže to je problém tej dohody. No, máme dve stratégie. Máme stratégiu Rusku, ktorá hovorí, tlak na Ukrajinu, dajte federálny nejaký štatút, autonómny štatút tým separatistickým. Týmto dvom republikám, ktoré ale zostanú súčasťou Ukrajiny. A potom my budeme súhlasiť s tým, že odovzdáme kontrolu Ukrajine nad vonkajšou hranicou, aj, teda vlastne tou spoločnou. Aha. Ukrajinci tvrdia, najprv zastavme boje a potom nech je reálny mier, potom nech sú lokálne voľby, z ktorých vzídu regionálni lídri, s ktorými my dohodneme ich štatút v rámci Ukrajiny. Uh-huh. A potom sme ochotní toto urobiť. Čiže máme dve protikladné vyjednávacie stratégie. Do toho vlastne vstúpila Európska únia ústami nemeckej kancelárky Merkelovej v apríli tohto roku, ktorá povedala, že keď budeme hodnotiť správanie sa Ruska v súvislosti s riešením vlastne tejto problematiky, kľúčové sú tri podmienky. Prvá vec je reálne zastavenie bojov, druhá vec sú lokálne voľby v týchto oblastiach, a tretia vec je, Rusko odovzdá kontrolu nad vonkajšou hranicou Ukrajine. Skôr to, čo Ukrajina by chcela. No a dnes máme prvýkrát vlastne závažnú vec, je to vlastne správa dňa. Pre tých, ktorí sledujú tento konflikt, je to, že v Minsku by mala byť podpísaná nová dohoda o prímeri. Treba si uvedomiť, že tá línia konfrontácie má dĺžku takmer 700 kilometrov, avšak je to maličký krok, lebo táto dohoda, ktorá by mala byť dnes podpísaná, hovorí o tom, že pri troch obciach, dve sú na hranice teda Doneckej, tej línie, ktorú kontrolujú separatisti, a jedna obec na Luganskej, že bude vytvorené demilitarizované pásmo, že sa stiahnu 2 km každá strana, že vznikne 4-kilometrový koridor. Je to dosť dôležité, lebo totiž to, tam sa bojuje neustále, tých miest je oveľa viac. Čiže je to skôr symbolický krok, ale presne krok, ktorý si myslím, že celkom potvrdzuje tú logiku toho, čo sme sa rozprávali, že je tu snaha, nájsť nejaké riešenie a vyriešiť potom aj tú otázku. S výhľadom na zrušenie sankcií. Samozrejme. Dobre, budeme to sledovať. Na to ma privádza práve k tej poslednej otázke. Možno trošku odbočím, ale veľmi úzko to súvisí aj s tou situáciou na Ukrajine a s tým, ako sa to vyvinie. Ale týka sa to najmä Putina, že
že to je vládca, ktorý roky rokuce vládne Rusku a do prezidentských volieb 2018 teda asi pôjde, ak to chápem správne. To znamená, že by bol, ak by tam zvíťazil, bol by do 2023. znovu prezident, tak tá otázka je taká široká, ale čo si vy vôbec o tom myslíte, že koľkokrát on ešte bude prezident? Ako to celé dopadne, že dokedy vôbec to bude takto vyzerať Rusko s Putinom a neviem, je tam vôbec nejaký nástupca jeho, trebárs ten bývalý prezident a premiér Medvedev, alebo to je úplne, že mimo. Putin momentálne nemá alternatívu a myslím si, že ten systém je postavený tak, že je zamknutý na jeho osobe, že tam vlastne ani nástupca nejaký proste ako neexistuje. A v podstate Putin je vlastne väzňom svojho vlastného politického systému, ktorý vybudoval, pretože vlastne nemá kam odísť. Uh-huh. Čiže dokiaľ bude zvládať tie problémy, ktoré stoja pred Ruskom, v takej miere, že tí ľudia mu budú dôverovať, tak zostane pri moci a ten systém zostane taký, aký je. Tieto voľby to jednoznačne potvrdili. V podstate potvrdzuje sa to, čo povedal bývalý šéfredaktor nezávislej gazety ešte v roku 2000, keď Jelcin povedal, že podporí Putina vo voľbách, povedala, že teda vieme, že Putin vyhrá, keď ho Jelcin podporí, na čo sú nám tie voľby. Hej. Čiže otázka je, že teda otázka je, že teda jednak na čo sú tie voľby v podstate, keď stále vyhrávajú tí istí. Tí voľby to jednoznačne potvrdili a tam nemôže vyhrať niekto iný, pretože jednoducho v tom momente by ten systém bol paralizovaný. Uh-huh. A rozumiem tomu. Inak koľko má rokov teraz? Presne vám neviem povedať. Cez 70 asi, nie? Nie, mladší. Nie, cez 70 okay. Ešte. No a posledná, ale veľmi, že jednou, dvomi vetami, ten dopad na celkovú svetovú geopolitiku, politiku, bude Rusko aj s ním, ja neviem, dobrým partnerom Únie, Spojených štátov amerických, Číny, celého sveta, alebo to bude viac a viac silnejšia konfrontácia, ktorú nedávno v niektorých vyjadreniach svetoví lídri alebo predstavitelia NATO nazývali novou studenou vojnou. V podstate sme de facto v stave novej studenej vojny, pretože napriek tomu, že tie vzťahy nie sú jednoducho úplne zmrazené, ale jednoducho chýba tu dôvera, chýba tu reálny dialog. Uh-huh. Keď sme boli svedkami nejaké čiastočnej dohody s Američanmi v Sýrii, avšak dlho to teda nevydržalo samotná táto dohoda. Čiže jednoducho Rusko je hráč. Všetci to akceptujú, Rusko má svoje nejaké záujmy, ale zas sú, my nemôžeme súhlasiť s naplňaním ruských záujmov na úkor iných krajín. Čiže tým sa toto nejak nerozstoto? Čiže ako to je ten problém, ktorý nás jednoznačne rozdeľuje v tom prístupe aj v čítaní tých ruských záujmov, pretože ja si myslím, že politika mnichovanstva alebo Mnichova 38 je neakceptovateľná a dokiaľ nás toto bude rozdeľovať, pokiaľ nenájdeme... A tá dohoda o Ukrajine je absolútne kľúčová. Ja pevne verím, že budeme svedkami ako nejakého progresu v tých rokovaniach. Dúfajme, že áno. Určite by to pomohlo nielen Ukrajine, ale aj Európe a možno aj svetu. Alexander Duleba, šéf Výskumného centra Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Veľmi pekne ďakujem, že ste boli a príjemný deň. Pekný deň všetkým. Dovidenia.